čas, cirkev, poďme dnes rána pristúpiť k Pánovi. Poďme dnes rána byť pripravení na slovo, na čas, ktorý Pán nám dal. Takže poďme pozvinúť svoje ruky pred Božou tvárou a začína tento ráne semináre s modlitbou. Halleluja, Pane, my Ti ďakujeme, Pane, za tento čas. Ďakujeme Ti za Tvoju milosť rána, Pane, že môžeme smelo pristúpiť k trónu milosti, Pane. Halleluja, tak ako Tvoje slovo hovorí, že nie s každým chlebom bude človek sítený, ale z každého Božieho slova, ktorý vychádza z Božích úst. A ja ťa prosím dnes, Pane, o Tvoju múdrosť. Požehnaj rané semináre, požehnaj služobníka Aďa Šuleka, Pane. Prosím ťa o to v mene Ježiš, aby si mu dal zjavenie rému, Pane. A ja ženám, Pane, každé srdce, Pane, ktoré prišlo, ktoré je hladové, Pane, nech je nasytené, Pane. Prosíme ťa v mene Ježiš. I dnes rána, Pane, my pristúpeme smelo, Pane, k trónu milosti. A my, Pane, sa rozhodujeme ťa chváliť, úctiť, Pane, vyvyšiť ťa, pretože si dobrý Boh, milujúci Boh. A my Ti ďakujeme, Pane, za dnešné rané semináre, Pane, že môžeme byť tam, kde je Tvoje slovo, Pane. Môžeme byť, halleluja, tí, ktorí, Pane, halleluja, berú slovo, Pane, žijú Tvoje slovo, halleluja, nasledujú Tvoje slovo. A vtedy hovorí, Pane, Tvoje slovo, že ani pekelné brány cirkev nepremôžu, pretože stojí na tom zjavení, na tom slove. Ja ťa prosím dnes rána, Pane, poženaj tento čas, Pane, uschopni nás, Pane, nech je čerstvé pomazanie, čerstvý olej nad seminármi, Pane, v tom mocnom a vyvyšenom mene Ježiš. Amen. Nie je uvoľnená sveta radosť nás, nie je uvoľnený Tvoj duch, môj Pán, tak príď
a daj sa nám napiť. Nech je uvoľnená sveta radosť v nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď a daj sa nám napiť. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár, počuť tvoje srdce byť na zemi ako v nebi. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár a počuť tvoje srdce byť tu na zemi ako v nebi. Nech je uvoľnená sveta radosť z nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď a daj sa nám napiť. Nech je uvoľnená sveta radosť z nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď Ježiš a daj sa nám napiť. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár, počuť tvoje srdce byť na zemi ako v nebi. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár a počuť tvoje srdce byť na zemi ako v nebi. Nech je uvoľnená sveta radosť nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď a daj sa nám napiť, Ježiš. Nech je uvoľnená sveta radosť nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď a daj sa nám napiť. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár a počuť tvoje srdce byť tu na zemi ako v nebi. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár a počuť tvoje srdce byť na zemi ako v nebi. Nech je uvoľnená sveta radosť nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď Ježiš a daj sa nám napiť. Nech je uvoľnená sveta radosť nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď Ježiš, daj sa nám napiť. Nech je uvoľnená sveta radosť nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď Ježiš, daj sa nám napiť. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár, počuť tvoje srdce byť na zemi ako v nebi. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár, počuť tvoje srdce byť na zemi ako v nebi. Nech je uvoľnená sveta radosť nás, nech je uvoľnený tvoj duch, môj Pán, tak príď, daj sa nám napiť. Chcem vidieť teba, Pán, chcem vidieť tvoju tvár a počuť tvoje srdce byť na zemi ako v nebi, Ježiš. Týmto lásku v srdci mám, tak len ten vytrvá. S pohľadom opretý na teba, novú silu dostávam, zakotvený v pravde stáť a viac milovať.
potom ja túžim. Len tento lásku v srdci mám, tak len ten vytrvá, s pohľadom opretý na teba. Novú silu dostáva, zakotvený pravde stáť, viac milová. Potom ja túžim. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, keď hovoríš, tak všetko jasné sa mi zdá. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, keď hovoríš, tak všetko jasné sa mi zdá. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, môj Pán, keď hovoríš, la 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 la. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, keď hovoríš, tak všetko jasné sa mi zdá. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, môj Pán, keď hovoríš, tak plníš nás. Tento lásku v srdci mám, tak len ten vytrvá, s pohľadom opretý na teba. Novú silu dostáva, zakotvený pravde stáť a viac milovať. Potom ja túžim. Počuť tvoj hlas, keď hovoríš, tak všetko jasné sa mi zdá. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, môj Pán, keď hovoríš, tak plníš. Na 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 na. Na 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 na. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, keď hovoríš, tak všetko jasné sa mi zdá. Chcem počuť tvoj hlas, chcem počuť tvoj hlas, môj Pán. Keď hovoríš, tak plníš nás. Halelúja. Môžeš sa posadiť. Mám dve takéto otázky. Kto je pripravený počuť Božie slovo dnes? Amen. Druhá otázka je tu. Kto je pripravený žiť Božie slovo? Pretože je rozdiel počuť. Biblia hovorí, že aby sme neboli tí, ktorí len počujú Božie slovo, ktorí majú len nejakú známosť počutia Božieho slova. Je dobre počúvať, pretože tedy tvoja viera rastie. Ale to, čo Boh chce od nás, aby sme žili, aby sme stáli, aby sme sa upevnili v Božom slove. A ja verím, že dnes ráno si na najlepšom mieste, cirkev.
kde si mohol byť, si to na najlepšom mieste dnes ráno, aby si počul, ale takisto, aby si žil Božie slovo. A ja ťa pozbujem silne, pretože pozri sa, prosím, nepozeraj na nás, ale pozeraj na slovo a na Boha, ako prichádza k tebe. Takže dnes začíname a hneď prvý začne pastor Ráďo Šulek, takže poďme s veľkou láskou privítať, aby nám mohol slúžiť. Halelúja, takže priatelia, príjemné dobré ráno. Nech ťa Pán mocne požehná. Pustíme sa do Božieho slova, lebo teda ako Joži povedal, tak tá pozornosť není na nás, ale je na Božie slovo. Všetko je to o Pánovi, o tom, aby sme sa k nemu priblížili. No a dnešná téma, teda, ktorú som si pripravil, je bázeň Hospodinová, o ktorej Biblia na mnohých miestach hovorí a napriek tomu veľmi málo sa o tomto hovorí v cirkvi. Samozrejme, že občas proste povieme o bázni Pánovej niečo, ale nie do takej hĺbky, do akej si myslím, že je potrebné práve v tomto období, takže ja by som bol rád, keby sme začali. A taký kľúčový verš, okolo ktorého sa budú tieto semináre dnes nejakým spôsobom točiť, je verš, ktorý hovorí, že v očiach tých, ktorí prichádzajú ku mne, musím byť svätý. To je v knihe Mojžišovej napísané. Ešte to ale spomenieme a dám vám presné miesto, kde sa to píše. Ale najprv sa vrátime úplne na začiatok, hej? Keď proste Boh stvoril svet. Viete, že zem bola neladná a pustá, takže toto sa píše hneď na začiatku v knihe Genesis. Viete, že tam je to hebrejské slovo tohu vabohu, čo znamená beztvárnosť alebo taká neusporiadanosť. A presne takto vyzeral svet na začiatku. Hej, že bol chaos, bol zmätok, nič nemalo svoj poriadok a potom Boh, keď tvoril svet, tak dával veci na poriadok. Do toho chaosu, do tej neusporiadanosti priniesol usporiadanosť, priniesol poriadok, stvoril človeka, potom človek sa stal živou bytosťou a potom, keď všetko malo svoje miesto aj v raji, aj na zemi, prišla Božia sláva, ktorá zaodela Adama a Evu, lebo viete, že Adam s Evou boli nahí, ale nevedeli, že sú nahí, pretože aj Žalm 8. kapitola 5-6 hovorí, že čo je človek, že naň pamätáš, a čo syn človečí, že sa ho ujímaš. Učinil si ho málo menším, než je Boh, korunoval si ho slávou a cťou. A hebrejské slovo pre korunovaný je átar, čo znamená obklopiť alebo obomknúť. A takto v raji boli obomknutí alebo obklopení Božou slávou práve Adam s Evou. Ale potom vieme, že Adam s Evou padli do hriechu, padli do neposlušnosti voči Bohu a následok bol taký, že boli vyhnaní z raja, prišla duchovná smrť, prišli choroby, prišli tresty za neposlušnosť. A takto je to podobne aj v našom živote, že pokiaľ proste my pristupujeme k Bohu ako k niekomu, kto je obyčajný, ako k niekomu, s kým proste sa hráme, príde následok. Takže prvá vec, ktorú chcem povedať o bázni Hospodinovej je, že bázeň Hospodinová není strach z Boha. Bázeň Hospodinová je poslušnosť, je rešpekt, je váženie si toho, čo Boh povedal, čomu on nás vedie, lebo nie je možné povedať milujem Boha a zároveň nežiť podľa toho, ako povedal Boh, aby my sme žili. Lebo aj Ježiš to povedal učeníkom a tým, ktorí ho počúvali, že prečo mi hovoríte, Pane, Pane, ak nerobíte to, čo vám hovorím. Čiže ak my hovoríme, že Boh je našim Bohom, že Ježiš je našim pánom, on je pánom len vtedy, ak ho poslúchame. Len vtedy je náš pán, lebo aj sluha poslúcha svojho pána, aj sluha má jednu bázeň pred svojim pánom. A pokiaľ my proste pristupujeme k Bohu bez tejto úcty, bez tejto bázne, pán není pre nás pánom. Je iba našim nejakým priateľom, ktorého si my nejakým spôsobom vytvárame, ktorého chápeme tak, že je tu pre nás vtedy, keď my ho potrebujeme, ale my potrebujeme pochopiť to, že aj to, keď my sme sa odovzdali Bohu, toto neprebehlo kvôli tomu, aby Boh nám plnil naše priania, ale my sme sa odovzdali Ježišovi preto, aby my sme sa jemu podriadili. My už žijeme pre pána, pán si nás vykúpil a teraz našou povinnosťou je podriadiť sa mu, odovzdať sa mu a žiť pre veci, ktoré nás pán povolal. Hej, ako hovorí Galatianom 2.20, spolu s Kristom ukrižovaný som a nežijem už ja. To slovo nežijem už ja hovorí o tom, že proste ja som mŕtvý sebe. Som mŕtvý svojim hriechom,
Som mŕtvý svojej pýche. Som mŕtvý svojim žiadostiam. Som mŕtvý svojim snom. A teraz ja nehovorím o tom, že nemôžeš žiť nejaký svoj sen. Nehovorím o tom, že nemôžeš sa modliť k Bohu, aby on naplnil nejaké túžby tvojho srdca, veď je napísané, že kochaj sa v Hospodinovi a dá ti to, po čom túži tvoje srdce. Ale to kochanie veľakrát nás dovedie do stavu, kedy my viac túžime po Bohu, ako po tomto svete. Viac nás to ťahá k Pánovi, ako Pavla to ťahalo z oboch strán. Viete, že Pavol hovorí, že ťahá ma to z oboch strán. Chcel by som s Kristom žiť, ale je lepšie pre vás, aby som tu bol. Hej? Čiže uvedomoval si, že je tu na misii, že potrebuje slúžiť Pánovi, ale jeho to ťahalo k Pánovi. A pokiaľ proste v našom srdci nie je tá odozva, takýmto spôsobom prichádzať k Pánovi, musíme sa napraviť, lebo za celú históriu, teraz budem hovoriť chronologicky, od záhrady Eden až po novú zmluvu, všimnime si určité také fázy kresťanstva alebo fázy viery za stovky rokov až po novú zmluvu v tom, že sa opakovala úcta, neúcta. Opakovala sa proste tá taká škála neúcty, bezbožnosti, neusporiadanosti, do ktorej potom Boh vnášal poriadok skrze prorokov, skrze služobníkov a potom vždy na to Pán reagoval svojou slávou. Že všimnime si teda hneď na začiatku, ako som povedal, Hospodinov raj, dobre, zem bola neladná a pustá, Pán dal veci na poriadok, prišla sláva na Adama a Evu, Adam s Evou proste v tej Božej sláve zrešili a predstavte si, že to boli ľudia, ktorí videli Boha. Chápete? To boli ľudia, ktorí sa stretli s Bohom. Za večerného vánku sa Boh prechádzal s Adamom a s Evou. A napriek tomuto človek neuchránil svoje srdce, prišiel pád. A preto ja ti poviem, že možno si niekedy povedal, že ja by som chcel vidieť Ježiša, keby sa mi tak Pán ukázal, môj život by možno bol úplne iný, ale ja ti poviem, toto vôbec nie je isté. Lebo Adam s Evou žili s Bohom. Adam s Evou mali úzke spoločenstvo s ním, Boh ich navštevoval, chápete? Bol iba Adam s Evou na zemi, dvaja jediní ľudia. A Boh tu bol pre nich. Boh ich stvoril, aby s ním mali vzťah a Adam s Evou proste ho zradili. Boh, jeho sláva sa stala pre Adama a Evu obyčajnou vecou. Preto proste ľudia dnes strácajú Božiu slávu, lebo Pán dá Božiu slávu na človeka, Pán sa dotkne človeka, ale keď človek nemá úctu voči Bohu, neuchráni svoje srdce, ale dovolí diablovi, aby otupil ten pohľad na Pána takým spôsobom, že Boh sa stane obyčajným pre teba, tak potom odchádza Pánova sláva. Tak ako tu na to bolo. A pretože Boh je svätý, on sa nedá vysmievať, čiže prišiel následok, čiže Boh je milujúci Pán, on ťa príjma. Teda to chcem povedať, že bázeň Hospodinova, to není strach z Boha, to není duch strachu, hej, lebo niekto by mohol povedať, že čo tu kážeš, veď láska vyháňa strach. Hej, a kto sa bojí, nie je dokonalý v láske, ale ja nehovorím o duchu strachu. Ja hovorím o bázni Hospodinovej, ktorá proste má naozaj benefity, o ktorých si povieme v týchto seminároch, veľmi ťa to požehná. Čiže stala sa táto vec, Adam s Evou, keď padli do hriechu, okamžite vedeli, že sú nahí, čiže sláva Hospodinova zmizla a nechala ich nahých, oddelených od Boha v stave duchovnej smrti. Preto Ježiš povedal, že sa musíme znovu zrodiť. Lebo pádom Adama a Evy do hriechu človek stratil kontakt s Bohom. Viete, že Pán je duch a tí, ktorí ho vzývajú, musia ho vzývať v duchu a v pravde. Čiže každý človek na zemi sa rodí s mŕtvým duchom. Ale to, čo oživí toho ducha, je znovu zrodenie. To, keď my vyznáme Pána, učiníme pokánie, nastáva znova ten konsenzus medzi človekom a Bohom. To, čo Adam s Evou stratili, je nám navrátené skrze Kristov kríž, skrze jeho obeť. Halelúja, to je mocná vec. Potom uplynulo niekoľko storočí a Boh našiel priateľa v Abramovi, s ktorým uzavrel zmluvu zasľúbenia a zmenil mu meno na Abraham. Viete, že vďaka jeho poslušnosti dostal zasľúbenia pre nasledujúce generácie a potom Abrahamovi potomci sa ocitli na viac ako nejakých 400 rokov v Egypte. Viete, že potom tam bol Jákob, syn Jozef, potom z nich boli tí patriarchovia. Potom prišiel Mojžiš, vyviedol Izrael z Egypta a na púšti Boh dal Mojžišovi za úlohu, aby vybudovali svätostánok. Aby sa obnovilo spoločenstvo s Bohom.
Takže boli vykreslené všetky nejaké také zodpovednosti pre kňazov, pre ľudí, akým spôsobom proste treba pristupovať k Pánovi. Že tu sa dostávame do 2. knihy Mojžišovej 28. Kľudne si rob poznámky, zaznať si tieto pasáže, ja budem rýchlo hovoriť, ale zaznať si tieto pasáže, lebo to, čo ti dnes budem hovoriť, bude nadväzovať potom postupne na ďalšie udalosti a chronologicky si tieto veci preberieme a pokiaľ naozaj budeš pozorne počúvať, veľmi to požehná tvoj život, lebo od tej záhrady Eden sa posúvame teda ďalej, posúvame sa na púšť, kde bol vstýčený Hospodinov teda stánok stretávania a tam začala tá kňazská služba. Hej? Boh si povolal Árona, jeho synov Nadába, Abihua, Eleazára, Itamara a títo boli oddelení a pripravení, aby slúžili Hospodinovi a stáli v podstate v medzere za ľudí. Amen? Že ich povinnosti boli vykreslené veľmi detailne. Ich príprava bola súčasťou Božieho poriadku, ktorý Boh dal medzi ľudí, lebo nie je možné prichádzať k Bohu hociakým spôsobom. Boh dal určité pravidlá. Boh dal určitý systém. Boh dal určité nariadenie, akým spôsobom je treba prísť k Pánovi. Podľa inštrukcií prišlo aj vysvetenie kňazov. Čiže boli kňazi, títo kňazi slúžili a ako náhle bol stán stretávania postavený a všetko bolo vlastne na svojom mieste, prišla Božia sláva, rovnako ako to bolo v rajskej záhrade. Hej, že zem bola neladná a pustá, nemala svoju usporiadanosť, ale Boh do toho chaosu, do tej neusporiadanosti priniesol čo? Poriadok. Boží poriadok a až keď bol ten Boží poriadok, prišla Božia sláva. A podobne vidíme aj tu na veci, že bola zavedená táto služba kňazská, úlohou kňazov bolo proste zbudiť v ľuďoch úctu voči Bohu, bázeň voči Hospodinovi. A my vidíme, že sa to podarilo, ale na nejaký čas. Najprv ale ešte prečítam, čo sa stalo potom, ako prišiel ten poriadok, ako prišlo všetko na svoje miesto. Amen. Exodus 40. kapitola 34 hovorí, že potom oblak zakryl svätostánok a sláva Hospodinova naplnila príbytok. Mojžiš nemohol vojsť do svätostánku, lebo na ňom spočíval oblak a sláva Hospodinova naplnila príbytok. Čiže to nebolo tak, že Pán si zmyslel, že hoci kedy príde jeho sláva. Tá sláva prišla až vtedy, keď sa kňazi vysvetili, kňazi posvetili ľud, zvolali jednotu a veci dali na správne miesto pred Pánom. Pripravili srdcia na stretnutie s Bohom. A toto mi hovorí jednu takú príbuznú vec, ktorú vidíme aj v evanjeliách, kde vystúpil Ján Krstiteľ, ktorého Boh poslal a Ján Krstiteľ o sebe povedal, že ja som hlas volajúcim na púšti, pripraviť cestu Pánovi. Toto, čo hovorím, je kľúčové, úplne dôležité, aby sme to pochopili, že my sme tiež chrámom Svätého Ducha, ale teraz veľmi to preskakujem do druhého semináru, ale chcem to povedať, aby si chápal ten kontext, o čom ja hovorím, hej? Lebo my sme teraz chrámom Svätého Ducha a my máme byť teraz tým hlasom volajúcim na púšti, my máme byť tí, ktorí musíme pripraviť cestu pre Pána. Lebo my chceme Božiu slávu, ale Božia sláva nemôže prísť, pokiaľ není poriadok na zemi, pokiaľ není poriadok v cirkvi, pokiaľ není poriadok medzi kňazmi, pokiaľ kňazi nežijú v bázni Hospodinovej a túto bázeň Hospodinov neprenášajú na ľud. Lebo my vidíme podľa tohoto, čo tu hovorí písmo, úplne chronologicky, že tá prítomnosť Božej slávy, ten oblak Pánovej slávy neprišiel hockedy. On prišiel vtedy, keď ľudia posvetili svoj život, keď svoje srdce pripravili na stretnutie s Bohom. Čiže napriek tomu stalo sa opäť to, čo sa deje aj v dnešných časoch, že človek na začiatku je dotknutý Bohom, všetko proste v jeho srdci horí pre Ježiša, ale potom sa stane, že to poznanie Pána, to chodenie do zboru, tie modlitby sa stanú takými obyčajnými v jeho živote. Už je to len zvyk. Je to proste niekde na povrchu a my sa dostávame do fázy kresťanstva, kde Ježiš vyčítal tiež farizeom, že vy ma perami ctíte, ale srdcom ste ďaleko, lebo bázeň Hospodinova stala sa iba naučeným ľudským príkazom. A toto vidíme aj u tých synov Áronových, ktorých Boh povolal na to, aby oni sami niesli tú bázeň Božiu, aby posvetili seba, aby boli príkladom pre ľud, aby nastavili zbor na to, aby bola bázeň medzi ľuďmi. A napriek tomu oni sami v tomto zlyhali, lebo Levitikus 10. kapitola opisuje tento príbeh, čo sa udialo, že Áronovi synovia Nádab a Abihu vzali každý svoju misu na uhlíky, dali do nej oheň, naň položili kadidlo a obetovali Hospodinovi neposvetnený oheň, čo im Hospodin neprikázal. Čiže do Božej prítomnosti
priniesli znesvetený oheň. To znamená, že s tým, čo Boh nazýva, že je sveté, zaobchádzali ako s niečím, čo je obyčajné. A toto Boh nenávidí. Následok bol taký, od 2. verša je napísané, že preto vyšľahol oheň spred Hospodina a strávil ich, takže zomreli pred Hospodinom. Toto je zaujímavá vec. Ja nechcem na teba hodiť nejakú takú deku, nechcem, aby sme sa báli Hospodina v tom, že proste by nás mohol takýmto spôsobom zabiť. Lebo Boh miluje človeka. Ale je treba uvedomiť si, že Boh je svätý a keď k jeho svätým veciam pristupujeme s neúctou, tým, že poškvrňujeme Boha a prichádzame pred Pána takýmto postojom, že hoci ako ja môžem ísť pred Pána, na toto vie prísť súd. Obzvlášť, keď je Božia sláva. Lebo Božia sláva je sveta, Božia sláva je to, čo robí Boha Bohom. Amen. A potom Mojžiš na to reaguje takto. Hovorí, v očiach tých, ktorí ku mne pristupujú, musím byť svätý a pred tvárou všetkého ľudu musím byť oslávený. Lebo ľudia boli v chaose, boli zmetení. Čo sa stalo? Veď Boh povolal kňazov a oni sú mŕtvi. Je snad Boh vrah? Boh nie je vrah, ale akákoľvek neúcta, akákoľvek odfláknutá bohoslužba pred Božou tvárou bude súdená. A ja ti poviem, dnes mnohí ľudia ale s takýmito falošnými ohňami prichádzajú do cirkvi. Dnes mnohí ľudia s takýmto falošným ohňom stoja vo svojich modlitbách doma. Dnes mnohí ľudia prinášajú tieto falošné ohne pred Boha a myslia si, že to nebude mať následok. To je to, keď proste v cirkvi má byť nejaký poriadok a ja som toto dlhodobo riešil s jedným takým bratom, ktorý bol presbyter v mojom zbore. Pravidelne chodil na bohoslúžbu proste neskoro. Riešil som proste to, aby mali veci svoj poriadok. Nevedel som to pretlačiť, lebo neustále proste chodil neskoro a mal úplne na háku to, čo ja som mu povedal, že je treba robiť. Že si jeden presbyter, si jeden kňaz, mal by si proste byť príkladom pre ľud. Máš dôležitú službu v zbore a ty pristupuješ k tomu takým spôsobom, že vlastne pre teba to absolútne nič neznamená. A ja nehovorím o tom, keď človek príde raz za čas neskoro do zboru, lebo proste sa mu nepodarí prísť, ale ja vám poviem, kde je v tomto bázeň pred Hospodinom, kde je v tomto úcta, že človek si nedovolí prísť do firmy, do práce neskoro, ale do cirkvi si príde neskoro ako chce. To je falošný oheň. To je úplne pohrdanie Bohom. To je úplne preukazovanie neúcty voči Hospodinovi, kedy ty ukazuješ vlastne Bohu to, že kde ťa vlastne mám, Bože. Keď ja som ochotný prísť do práce, lebo viem, že zamestnávateľ bude hromžiť, ale nie som ochotný prísť na čas do zboru napríklad, kde je v tomto bázeň pred Pánom? Viac sa bojím človeka ako Boha? Viac idem ctiť svojho zamestnávateľa ako Hospodina? To je to, čo hovorí Malachiáš. Že syn si ctí svojho otca, ale kde je bázeň predo mnou? Prinášate chromé, krivé, slepé, hluché, no zanes to svojmu miesto držiteľovi, či sa mu tým zapáčiš. A toto presne hovorí Boh. A ja vám poviem, že toto dnes sa stratilo. Ľudia hociako prichádzajú pred Pána a preto Mojžiš sa postavil pred ľudí a musel konfrontovať tú neúctu, musel konfrontovať ten náboženský stereotyp, ktorý veľakrát sa chce chytiť aj tvojho a môjho srdca. Urobiť proste to kresťanstvo takým obyčajným, že my sme zvyknutí na Pánovu prítomnosť, sme zvyknutí na Božiu slávu a pokiaľ v srdci nie je tá úcta a pokiaľ tvoje srdce sa nechveje pred Pánom, keď sa vylieva Boží dotyk, keď je proste v chráme Pánova sláva, tak sa stane, že z tvojho osobného života vytratí sa tá sláva, lebo Pán nepríde na miesto, kde je neúcta a pohrdanie Bohom. Pán nepríde na miesto, kde sväté veci Pánove sa stávajú pre nás obyčajnými, takými bežnými v živote, takými bežnými v cirkvi a preto sa veľakrát vytráca Pánova sláva, lebo Pán už nie je v úcte. A toto bolo to, čo Mojžiš musel konfrontovať a hovorí Izraelitom, že toto je presne to, čo hovoril Hospodin. V očiach tých, ktorí ku mne pristupujú, musím byť svätý a pred tvárou všetkého ľudu musím byť oslávený. Takže ľudia už neprichádzali s tou úctou, už neprichádzali s tým očakávaním. A ja ťa chcem povzbudiť, aby sme si chránili v srdci ten postoj voči Bohu, že on je fakt svätý, že ja idem do cirkvi, aby som zapálil skutočný oheň. Ale ak naša bohoslužba není krytá tou úctou, to je falošný oheň, ak je to iba povrchné, že proste to uctievanie Pána je len na povrchu, vychádza len z našich úst, ale pritom naše srdce není zapojené do toho. Aj to je jeden falošný oheň, keď tu nás uchváli a ty tu stojíš a proste chváliš Pána
ale vo svojej mysli smilníš so myšlienkami na iné veci. Ako Jakub hovorí, že nedostávate, lebo sa nemodlíte, potom hovorí, že modlíte sa a nedostávate, lebo zle sa modlíte, a potom ďalej pokračuje, že vy smilníci a cudzoložníci. Či neviete, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvom voči Bohu, a teraz tu nehovoril o fyzickom smilstve. On hovoril o smilstve s tými myšlienkami, ktoré máme veľakrát počas modlitby a počas chvál na iné veci. Že napríklad ty sa modlíš, si na bohoslužbe, z tvojich úst vychádzajú texty chvál, ale zároveň tvoja myseľ rozmýšľa úplne o iných veciach. Je na míle vzdialená tvoja myseľ od toho, čo ty spievaš. Chápeš, čo hovorím? Toto je falošný oheň. Srdcom proste si ďaleko od Pána, len pery ti idú. Viete, o čom hovorím? A z tohto treba sa naozaj dostať, lebo na toto vie prísť proste ten stereotyp. Diabol toto chce urobiť s tvojim a mojím srdcom. Čo som včera hovoril, že otupelo srdce tomuto ľudu. Takže nech sa nestane, aby otupelo srdce nám, lebo viete, že hovorí písmo, dal Ježiš zasľúbenie, Boh dal toto zasľúbenie skrze proroka Jeremiáša, že tí, ktorí pristupujú ku mne a hľadajú ma z celého srdca, tým sa dáva nájsť. Amen. Takže Boh dal jasne najavo, že neúcta nemôže prítomnosti Svätého Ducha prežiť. Potom máme obdobie sudcov, viete, že Jozue dobil Kanán, stánok stretávania sa premiestnil do Šíla, máme obdobie sudcov a to obdobie sudcov bolo špecifické tým, že bol obrovský duchovný a morálny úpadok, ale Boh zbudzoval sudcov, ako bol Gedeon, ako bol Samson a tak ďalej, ktorí vždycky mali svetlé obdobie, že proste v tom období chaosu a zmätku znova tej Božej neusporiadanosti, lebo toto bolo obdobie duchovného a morálneho úpadku, kedy sa vytratila úcta k Bohu, ale Boh zbudzoval sudcov, ktorí mali navrátiť slávu, teda boli také svetlé chvíľky, že v tomto všetkom postávali proste sudcovia, ako bol Gedeon, hej, ako bol proste Samson, ako boli proste mnohí sudcovia, ktorých Boh povolal na to, aby priniesli znova poriadok, aby znova priniesli uctievanie na to správne miesto medzi ľud. Ale striedalo sa to proste. Prišlo nadšenie, prišlo obdobie prebudenia a potom znova prišiel duchovný a morálny úpadok. A potom si pamätáte, že bol ďalší sudca, ktorý bol Éli. Ten mal synov Pinchasa a Chofnýho a Božie slovo hovorí o nich, že títo kňazi boli prevrátení, páchali hriechy, nielenže vyberali to masné z tých obetí, ktoré prinášal Boží ľud, ale aj smilnili so ženami v chráme, ktoré hľadali Boha, ktoré prišli pred chrám, aby hľadali Hospodina, ale oni zviedli tieto ženy na smilstvo. A ja vám poviem, že teraz, keď sa zamyslíme nad tým, čo sa udialo s Nádabom a Abihuom, toto, čo páchali Eliho synovia, bolo oveľa horšie ako to, čo spáchal Nádab a Abihu. Aj keď samozrejme to bola veľká neúcta, čo urobili Áronovi synovia, ale keď sa pozrieme na synov Eliho, my vidíme úplne jasnú bezbožnosť a napriek tomu písmo hovorí o tom, že ich oheň nestrávil tak, ako strávil Áronových synov. A v tomto je tá zaujímavosť. A písmo hovorí, že je to práve kvôli tomu, keď si budete čítať ten kontext, tak hovorí písmo, že lampa Hospodinova ešte nezhasla. Z čoho možno vydedukovať, že sláva Hospodinova bola na veľmi malej úrovni a z toho to vyplýva, že čím väčšia sláva Hospodinova je, tým rýchlejší súd sa vykoná nad neúctou. A v tomto prípade my vidíme teda Éliho synov, ako páchali tento hriech a sám Éli, ktorý bol zodpovedný za ten morálny stav Izraela, neplnil si vôbec svoju povinnosť. Ten Éli je symbol dnešných služobníkov, ktorí nerobia absolútne nič s duchovným stavom svojej cirkvi, svojich ovečiek, keď je tam proste nejaký hriech, keď sa to nekonfrontuje, keď sa nehovorí tvrdo voči hriechu, ale práve naopak nachádzame sa v období, kedy proste akákoľvek nejaká korekcia voči hriechu alebo snaha vytlačiť hriech cirkvi, ľudia nazvú, že je zákonníctvom, ale pozor, lebo tento istý duch sa objavoval aj za čias sudcov a budeme to preberať aj v období po chráme, lebo chronologicky, keď si toto preberáme, my vidíme skutočne ten úpadok duchovný, ktorý bol, potom prišlo pozdvihnutie, vytlačenie liberalizmu, vytlačenie hriechov, vytlačenie toho zľahčovania, až napokon vidíme proste veľakrát, že boli prebudenia a toto všetko sa striedalo. A tu sme v období, kedy Izrael bol na totálnom duchovnom dne, ale začias toho Eliho Boh zbudil Samuela, ktorý bol podľa Pánovho srdca, ktorý mal bázeň Hospodinu a mal túžbu urobiť niečo s tým morálnym a duchovným stavom.
Takže vďaka Bohu, že Boh si pripravoval Samuela ako Božieho proroka. Viete potom, že neskôr proste konfrontoval Saula, že sa nebal proste voči Saulovi hovoriť. Že ty si otrhol svoje srdce od Boha, ty sa chceš viac páčiť ľuďom ako Bohu. Lebo viete, že keď proste sa postavil do vzbúry Saul, hej, ktorý bol prvým kráľom, Samuel bol priateľom tohto kráľa, Saula, ale napriek tomu on sa nebal hovoriť do Saulovho života, keď sa dostal mimo Pána, keď sa dostal do vzbúry Saul. Hej, pamätáte si tú situáciu, že Saul bol v stane a prišiel za ním tento prorok Samuel, to troška odbáčam, hej, ale je to dôležité, lebo tu vidíme určitý charakter, že Saul totálne stratil bázeň voči Bohu. Úplne opustil bázeň Hospodinovu a potom prišiel tento Samuel za ním a hovorí mu, že Boh od teba odníma kráľovstvo. Hej, a potom Saul hovorí, že dobre, ale poď so mnou ešte pred ľudí a obetuj so mnou. A ja vám poviem, že to je totálna prevrátenosť, úplné otupenie srdca. Nič to nemá spoločné s Božou bázňou, keď človek vypočuje slovo, že Hospodin ťa opustil, odišiel od teba, odníma od teba kráľovstvo a vezmi si, že on nerozmýšľal vôbec nad tým, že čo mu povedal Samuel, ale rozmýšľal nad tým, že potrebuje sa postaviť aj tak pred ľudí, ale s prorokom, aby to nevyzeralo blbo. Lebo ak by Samuel nešiel so Saulom, tak pred ľuďmi by to vyzeralo čudne. Takže on presviedčil Samuela, aby išiel s ním. Čo to hovorí? Že viac mu záležalo na tom, čo si o ňom myslia ľudia, než na tom, čo si o ňom tú danú chvíľu myslí Boh. Úplne sa stratila Božia bázeň. Že na toto treba pozor, lebo buď sa chceme páčiť Bohu, alebo ľuďom. A radšej žijeme Božej bázni, radšej si vyvolme bázeň Hospodinovú, lebo toto je oveľa dôležitejšia cesta, lebo od človeka nie je požehnanie, ale od Boha je požehnanie. Amen? Ale to som troška odbočil, chcem sa vrátiť teda k tomu obdobiu, keď ešte fungoval Éli. Je zaujímavé teda, že neprišiel hneď na nich trest a súd, aký prišiel na Nádaba a Abihua. A to je kvôli tomu, že nebola taká veľká miera Božej slávy, ale pozor, to neznamená, že Boh nesúdil Éliho a jeho synov. Došiel na sám raz, jak sa hovorí, tak, že jeho synovia za nejaký čas zomreli vo vojne a potom, keď Éli sa to dozvedel, tak viete, že sedel niekde na múre a spadol, vykotilo ho a zlomil si väzy. Že prišiel súd, aj Samuel hovoril, že počul hlas Hospodina a viete, že on sám povedal potom aj tomuto Élimu, že Boh vytrie jeho rod. Taký odporný bol Bohu. Za to, že si nevykonával svoju službu, že toleroval hriechy, toleroval to proste duchovné, morálne dno toho Izraela, toho stavu, v ktorom oni sa nachádzali. A my dnes môžeme naozaj toto vidieť, že v mnohých zboroch sú takíto Pinchasovia, takíto Chofniovia, ktorí žijú bez bázne. Nielen proste napríklad len ľudia, ale aj kňazi napríklad sú takí. Že sa stratila bázeň pred Bohom. Že to, čo kedysi Boh nazýval, že nesväté je hriech, tak dnes to ľudia, kňazi úplne v pohode pustia si do zboru. Prehliadajú to. A možno povieš, že ale Eli konfrontoval tých synov, ale ja ti poviem, nie dostatočne. Je tam síce napísané, hej, ako Eli hovorí synom, že čo to o vás počúvam, že robíte zlé veci. A v tomto nebol hriech. Hriech bol v tom, že on len lízol troška tú korekciu, to napomenutie a nebol v tom dôsledný. Vôbec s tým nejednal. Svojich synov ako kňazov nechal na pozícii kňazstva, napriek tomu, že ich mal zrušiť z kňazstva kvôli ich úpadku, kvôli ich hriechom, kvôli tomu stavu, že si vôbec dovolili robiť tieto hriechy. A ja ti poviem, že presne, pokiaľ je taký stav v našom srdci, že my neriešime tieto vážne dôvody alebo takéto vážne veci, tak častokrát my si na seba privolávame tento súd, lebo my vidíme, že nakoniec teda prišiel súd. Prišli Filištíni, vypálili Šílo, ukoristili tú archu, hej, odvliekli ju a potom neskôr sa nachádzame v období, keď to tak chronologicky postupíme, v období, kedy sa budoval chrám, čiže Šalamún buduje chrám, hej, to je 2. Kronickým, 5. kapitola 7. Potom kňazi vniesli truhlu zmluvy Hospodinovej na jej miesto do
najzadnejšej miestnosti chrámu do svätyne. To bolo potom, viete, že tam prebehli nejaké procesy, Goliáš a tak ďalej, tomu sa nechcem teraz nejako venovať, ale v podstate tá pointa je v tom, že neskôr viete, že sa dostala tá truhla zmluvy medzi Filištíncov, pred Dagona, tam boli tie súdy nad tými mestami a potom Filištíni teda rozpoznali, že je to kvôli tomu, že Boh Izraela súdi Filištínov, boli tam proste tie nádory, rôzne choroby a tak ďalej. Čiže oni rozpoznali to, že tú chrámovú, tú archu zmluvy treba proste, nie archu zmluvy, jak sa to povie, truhlu zmluvy, treba proste poslať naspäť. Poznáte ten príbeh a neskôr sa stalo to, že Dávid zobral tú truhlu do Jeruzalema, hej, a znova sa začala potom kňazská služba. V období Šalamúna potom je stavba chrámu, čiže potom kňazi vniesli truhlu zmluvy Hospodinovej na jej miesto do najzadnejšej miestnosti chrámu, do veľsvätyne pod krídla cherubov. Potom 11. verš hovorí, že potom kňazi vyšli zo svätyne, lebo všetci prítomní kňazi sa posvetili bez ohľadu na oddiely. Takže znova vidíme, že proste Boh skrze Dávida, skrze Šalamúna pripravili ľud na budovanie chrámu, aby sláva Hospodinova mohla sa navrátiť, aby mala svoje miesto. Aby uctievanie v životoch ľudí malo to správne miesto a keďže proste kňazi si pamätali na to, čo sa stalo Nadábovi a Abihuovi, svojim predchodcom, tak mali obrovskú bázeň pred týmto. Oni si uvedomovali to, aký následok je za neúctu, preto sa posvecovali. Brali to vážne, čiže znova tá vážnosť, tá bázeň voči Bohu znova sa vrátila tam, kde mala byť predtým, kde bola zosadená v Božej prítomnosti. Proste oni trávili čas, ale boli posvetení, no a keďže proste v Božej prítomnosti sa nemôže nachádzať žiadna bezbožnosť, tak pamätali na osud proste Nadába a Abihua, takže posvetili sa, hej? No a keď bol nastolený Boží poriadok, tak čo sa stalo? Opäť vidíme, že sa zjavila Božia sláva, hej? 2. Kronickým 5. kapitola 13 hovorí, že oblak naplnil dom Hospodinov, takže kňazi pre oblak nemohli nastúpiť do služby, lebo sláva Hospodinova naplnila Boží dom. Že vidíte, že keď bol nastolený poriadok, keď kňazi sa vysvetili, keď všetko malo svoj systém, svoj poriadok, tak opäť čo sa stalo? Prišla na to Božia sláva. Nie skôr. Nebolo to tak, že budovali chrám a hoci ako fungujeme. Hej, a nech príde Božia sláva. A nevadí, že proste tam je to pokazené, nevadí, že hento nejde, že to není zákonníctvo, pokiaľ proste je kňaz, je pastor, ktorý dáva určité korekcie na to, ako má presbyter žiť, ako má sa chválič správať, ako sa majú ľudia chovať, ktorí stoja v službe, ktorých Boh povolal na to, aby nejakým spôsobom slúžili pred Hospodinom. To nie je absolútne jedno, kto stojí v službe. Aj keď nikto z nás nie je dokonalý, ale ide o ten postoj posvetenia, že ty si nesmieš dovoliť to, že ty prídeš pred Boha neposvetený. Jeden chválič, jeden služobník, jeden presbyter. To neexistuje, aby ty si s falošným ohňom prišiel proste medzi Boží ľud, aby sa postavil do služby a s takýmto spôsobom slúžil, lebo si privolávaš súd ako Nádáb a Abihu. A my môžeme byť radi možno, že v dnešných časoch není taká zjavená Božia sláva, ako bola za časov Nadába a Abihu a za časov Áronových synov, lebo ja ti poviem, že koľký z nás by zožral Boží oheň. Preto je dôležité, aby najskôr skrze slovo a vyučovanie sme vyučili sa proste tomu, čo je správne, ako je treba žiť. Aby sme pripravili naše srdce pre Pánovu slávu. Ani Ježiš nemohol prísť skôr, ani deň letníc nemohol nastať skôr, pokiaľ proste nenastal medzi Božím ľudom opäť určitý poriadok, lebo to náboženstvo, ktoré bolo medzi Izraelitmi, muselo byť proste konfrontované skrze Jána Krstiteľa, skrze prorokov. Hej, Malachiáš prišiel, predpovedal Pánov príchod. Potom sám Ján Krstiteľ hovorí, ja som hlas volajúci na púšti, pripravte cestu Pánovi, takže on pripravoval cestu Pánovi. On obracial srdce Izraela k Bohu. A potom bol čas, že prišiel Mesiáš, vystúpil na scénu a srdcia Izraela boli pripravené. Až nakoniec sa potom stalo to, že prišla Pánova sláva, deň letníc, vyliate Svätého Ducha. Ale to všetko opäť vtedy, keď všetko malo svoj poriadok, keď ten pohľad bol zameraný na Pána. Amen. Ale znova predbieham, že vrátim sa do 2. knihy Kronickým, že prišla Božia sláva, ale po zjavení Božej slávy opäť vidíme, že boli prejavy neúcty voči Pánovej prítomnosti. Čiže znova vidíme to, že sa opakuje jeden určitý model, tak ako to bolo v raji, že bola Pánova sláva, Adam s Evou mali bázeň voči Bohu, ale potom v tej sláve Hospodinovej zrešili. Pán sa pre nich stal obyčajný. Potom
vidíme Áronových synov, Nádaba a Abihua, ktorí rovnako predtým boli nadšení z Pána, stretli sa s Bohom, zažili Božiu slávu, videli oblak Hospodinov a aj tak napriek tomu časom im to zovšednelo, to, čo Pán pomenoval, že je sveté, tak preto predstúpili s falošným ohňom, úplne proste odflákli tú bohoslužbu a stihol ich súd. Potom vidíme obdobie sudcov, opäť. Kvôli tomu, že ľudia stratili úctu a bázeň voči Bohu, vytratila sa aj Pánova sláva a Božia prítomnosť. To neznamená, že Boh nesúdil hriech, ale keďže tá Pánova sláva nebola v takej miere veľká, súd neprichádzal hneď, ale až neskôr. To vidíme teda na tom, že prišli Filištíni, Élio synovia boli zabití vo vojne, následkom Éli zomiera, prišli Filištíni, vypalili Šilo, zobrali archu, dostávame sa potom do obdobia Šalamúna. Šalamún pripravil srdcia ľudí na to, aby sa vybudoval chrám, aby ľudia boli hladní po Božej prítomnosti a vidíme potom samotný postavený chrám, úctu, službu kňazov, ale opäť sa vrátime k tomu všetkému, o čom tu hovoríme, že títo kňazi znova padli, aj ľudia padli do neúcty voči Pánovi. A v podstate Izraelci, aj keď poznali Božiu vôľu, tak ich srdcia voči tomu, čo Boh nazýva sveté, otupeli. Zaujímavé. Stále sa to opakovalo. Z generácie na generáciu ľudia vždycky odpadli od Pána. Najprv prišlo nadšenie, potom prišlo odpadnutie. Aj v našom živote to tak veľakrát môže byť. Že príde nadšenie, príde proste oheň Svätého Ducha na teba. Si taký nadšený z Ježiša. Miluješ ho, užívaš si s ním vzťah a potom zrazu ti to príde už také obyčajné. Pán sa stane pre teba len taký, že je to obyčajné, veď ja už to poznám. Už je to taký stereotyp. 2. Kronickým 36 hovorí, že i všetci kňazskí hodnostári a ľud dopúšťali sa mnohokrát neverí podľa rôznych ohavností národov a poškvrnený dom Hospodinov. Takže vidíte, že tento kontext opisuje odvrátenie sa od bázne Pánovej, odvrátenie sa od úcty voči Bohu, že poškvrnený dom Hospodinov, ktorý posvetil v Jeruzaleme, keď im Hospodin Boh ich otcov posielal prostredníctvom svojich poslov včas naliehavo napomenutia, lebo mal súcit so svojim ľudom a svojim príbytkom, zosmiešňovali Božích poslov, opovrhovali jeho slovami a hanobili jeho prorokov. Takže vezmite si, že Boh není taký, že proste ťa chce zabiť. On ťa nechce zabiť, on ťa miluje, ale pretože on je svätý, aj ty musíš byť svätý. V jeho prítomnosti neobstojí proste neúcta. V jeho prítomnosti neobstojí pokrytectvo. To je to, čo som včera kázal, to není hra a my musíme cirkev vrátiť na to pôvodné miesto, kde ho vrácal Mojžiš. Kde ho vrácali proste služobníci, ako bol Šalamún. Kde ho vrácali proroci, ale mnohí boli zosmešnení. Mnohí sa posmievali, mnohých prorokov zabili. A tu písmo jasne hovorí, že Boh im posielal prostredníctvom svojich poslov čas naliehavo napomenutia, lebo mal súcit so svojím slovom. Takže Pán posiela napomenutia, ale otázka je, či ty to napomenutie vieš počuť a vieš ho prijať. Jedna vec je, že ty vypočuješ slovo, ale druhá vec je, či ho dokážeš prijať. Vezmite si, že ľudia nasledovali Ježiša, ktorý robil zázraky, ale jeden čas, keď Ježiš zrazu povedal niečo, čo im nechutilo, tak povedali, tvrdá je táto reč, kto ju môže počúvať. A odišli od Ježiša. My keď sme mali zboru v Prievidzi, tak jeden brat, ktorý tú zboru proste nejakým spôsobom vytvoril, mi proste volal a hovorí, že no vidíš, to si ani nečakal, koľko ľudí pôjde so mnou. Nás je viac ako vás. A ja ti poviem, že to je úplne choré myslenie, lebo Ježišovi ostali 12. A bol by ochotný zdať sa aj tých 12, keby šli proste a hľadali si vlastného Ježiša. Však je napísané, že úzka cesta vedie do života a málo je tých, ktorí ju nachádzajú. A široká cesta do záhuby. Rozumiete, že to není vôbec o počtoch, není to vôbec o tom, že s tebou je viac ľudí. To není vôbec proste o tom, že máš veľkú cirkev, že ti tam chodí 200 ľudí. A čo z toho, keď proste len 5-10 milujú Pána a majú bázeň pred Hospodinom v srdci? Čo z toho, keď ti 190 ľudí proste chodí na bohoslúžbu s falošným ohňom? Čo z toho, keď ti chodia s otupeným srdcom, lebo nie sú pripravení prijať tvrdé slovo? Nie sú pripravení prijať napomenutie, podobne ako títo ľudia v týchto časoch, a to sa opakuje z generácie na generáciu. Ja ťa chcem povzbudiť, aby si chránil svoje srdce pred týmto. Aby si sa nedostal do tohto stavu, že ty budeš odmietať napomenutie, ako odmietali oni a ako odmietali aj ľudia v časoch Ježiša, ktorým Ježiš povedal, že chodte preč. Otočil sa k vlastným a hovorí, čo aj vy chcete ísť? Ja vás nedržím. Oni povedali, veď
kam by sme šli? Veď ty máš slovo večného života. Chápete, Ježiš nebol služobník populizmu, on nechcel hladkať ľuďom uši, on im prišiel kázať živé Božie slovo, lebo videl, aké zdeformované pohľady mali oni na život a na kresťanstvo. A v tomto období presne to tak bolo, že sa mnohí uchýlili mnohokrát do nevery voči Pánovi, konali podľa rôznych ohavností národov a týmto poškvrňovali dom Hospodinov. To znamená, že oni do domu Hospodinovho chodili s tými hriechmi, s tým pokrytectvom, s tou tvárnosťou pobožnosti. Chápete, čo vám chcem povedať? Čiže to je vážne, oni stratili bázeň pred Hospodinom a pretože Boh ich miloval a nechcel ich zahubiť, nechcel na nich dopustiť súd, tak on im posielal prorokov, ale čo s tými prorokmi urobili? Zabili ich, vysmievali sa im, povedali, vy ste zákonníci. Takisto, ako to bolo za čas Jeremiáša, lebo v tomto období proste povstal vlastne aj Jeremiáš, tu sa dostávame práve do toho obdobia, kedy Jeremiáš slúžil a mnohí služobníci, proste, ktorí boli okolo, alebo ľudia v Izraeli povedali, že to je bremeno Pánovo, čo nám ty kážeš. A potom Boh konfrontoval skrze Jeremiáša svoj ľud, že vy hovoríte, ach to bremeno Pánovo, ja som proti tomuto, čo vy hovoríte. Aj dnes to tak je, že konfrontácia hriechu je zákonníctvo. Ľudia to neznesú. Nechcú to počuť. To, čo včera som kázal, toto proste ľudia neprežijú len tak. Hej. Čiže o toto ide, že keď sa pozrieme do písma, ono sa to opakuje, všetko sa to opakuje od rajskej záhrady až vlastne po tento čas chrámu, kedy znova sa dom Hospodinov poškvrnil bezbožnosťou, neúctou, stratou bázne Hospodinovej. A tu na potom písmo hovorí, keď Izrael a Judsko vlastne opakovane zakúšali súdy pre nedostatok bázne Hospodinovej, lebo to bolo obdobie, kedy proste Pán dopúšťal určité súdy kvôli tej bezbožnosti, kvôli tomu, že nemali úctu voči Pánovej prítomnosti, tak súd nakoniec vrcholil tým, že Izrael bol odvlečený do babylonského zajatia. Poznáte tento príbeh. To bol následok toho, že za tie roky, kedy Boh posielal prorokov, aby napomínal, a oni neprijali to napomenutie, ale odmietali napomenutie, tak vidíme, následok bol taký, že 2. kniha Kronickým, 36. kapitola, 16. verš hovorí, preto stúpol Hospodinov hnev proti ľudu, takže nebolo pomoci. Priviedol na nich chaldejského kráľa, ktorý vo svätyni pobil ich mládencov mečom, neušetril mládenca ani pannu, ani starca zošlého vekom. Všetkých mu vydal do ruky, všetko veľké i malé náčinie domu Božieho, poklady domu Hospodinovho, poklady kráľa a jeho hodnostárov, všetko odniesol do Babylonie. Potom spálili Boží dom, zrúcali hradby Jeruzalema, spálili všetky jeho paláce, čím zničili i všetky cenné predmety. Čiže vidíme, že následok bol taký, že boli odvlečení teda do Babylonie, hej? Do Babylona. Nemuselo sa to stať. Keby sa obrátili k Bohu, keby sa navrátili k Hospodinovi, keby si vyvolili bázeň pred Hospodinom. Čiže prešli sme si 3 udalosti, dobre? Záhradu, stan stretávania, chrám. A vo všetkých prípadoch bol trest veľmi krutý. Hej? A teraz, to, čo vám poviem, je úplne dôležité, že tieto súdy boli vyrieknuté nie nad tými, ktorí nepoznali Boha alebo nevideli ho slávu. A to boli ľudia, ktorí sa stretli s Bohom, ktorí zažili Božiu slávu, ktorí ju videli. Na vlastné oči ju videli. Za Mojžiša ju ľudia videli na pušti. Videli, ako sa proste more otvorilo, rozdelilo sa. Izrael prešiel suchou nohou. Videli 10 rán v Egypte. Videli to, ako Boh sa manifestuje a hýbe. A napriek tomu ich srdce sa permanentne vracalo do neúcty voči Pánovi, do reptania. A následok bol taký, že nemohli vojsť do zasľúbenej zeme. Ale potom my vidíme časom aj Jozúvu generáciu, že boli nadšení, vošli proste do Kanánu, dobili Kanán, obnovila sa služba, ale časom znova proste toto sa vytratilo a nachádzame obdobie sudcov, kedy proste znova Božia prítomnosť úplne upadla, tá úcta voči Pánovi upadla, stratila sa a následok bol taký teda, že Éli, ten bol úplne prevrátený so svojimi synmi. A následok bol taký, prišli Filištínici, vypálili Šílo, zobrali v podstate tú archu, prečo hovorím? Áno, nie, truhlu. Na arche sa plavil Noé. Čiže chápete, čo som vám chcel teraz povedať? Potom bola nová svätyňa. Viete, že písmo potom hovorí, že
1. Korinským 3. kapitole 16, že azda neviete, že ste Božím chrámom a že vo vás prebýva Boží duch? Ak niekto kazí Boží chrám, toho Boh zničí, lebo Boží chrám je svätý a tým ste vy. Teraz, čo ti chcem povedať, niečo veľmi dôležité. Vidíme rôzne chrámy, vidíme stánok stretávania a teraz ja ti chcem povedať, Božie slovo hovorí o tom, že my sme kňazmi živému Bohu a že naše telo je chrámom Svätého Ducha. Boh už neprebýva v stane stretávania. Boh už neprebýva v chráme Šalamúna, lebo už není. Ale kde Boh prebýva? To je náš chrám. V podstate viete, že aj v tom období, keď vlastne prišli Filištíni, prišli chaldejské vojska, zničili proste chrám Šalamúnov, tak bol znova pokus o to, aby sa obnovila služba. Hej, Boh posielal prorokov, ako bol Zorobábel, ako bol proste Malachiáš, ako bol Ageus, lebo Malachiáš žil v období Agea. A viete, že Ageus v podstate veľmi tvrdo vystupoval voči Božiemu ľudu, že vám už nastal čas budovať svoj dom, zatiaľ čo môj dom je v troskách. Že tam sa stratila tá úcta k Bohu, lebo ľuďom išlo len o to, aby oni sa mali dobre, budovali svoje životy, ale stratila sa úplne bázeň voči Hospodinovi. Nezáležalo im vôbec na budovanie služby. A potom postal Nehemiáš, lebo Boh mu dal na srdce obnovu jeruzalemských hradieb. Že to sú všetky úžasné príbehy, ktoré hovoria o tom, že striedalo sa to vďaka Pánovi, že bola bezbožnosť, hej, bol úpadok, ale Boh vždycky zbudzoval služobníkov, ktorí prišli a obnovili tú úctu voči Pánovi. Aj dnes to tak je, že obrovský tlak voči služobníkom, ktorí kážu proste proti hriechu, je obrovský tlak na to, keby proste keby neexistovali dnes zákony, tak by kľudne proste mnohí z nás ukameňovali takíto ľudia. Zhodili by nás z vrchu, jak chceli Ježiša zhodiť. A keď Ježiša chceli zhodiť, keď jeho chceli proste vyštvať, keď jeho chceli zabiť, o čo viac proste budú toto ľudia robiť s jeho služobníkmi, veď písmo hovorí, že keď na neho striehli, aj na nás budú striehnúť. Amen. Čiže vôbec to není proste čudné a divné, že sa ľudia búria voči tomu, keď je také tvrdé posolstvo. No a tejto novej svätyni sa chcem venovať v tom ďalšom seminári, že nechcem nejako brať čas už, lebo pôjde aj Joži teda kázať, ale zakončíme to teda tým, že sme mali tieto udalosti. No a potom sa dostávame teda do obdobia, keď bol znova vybudovaný druhý chrám, hej, v podstate bol tam Nehemiáš, bol tam Ageus, ktorý prišiel pozbudiť Nehemiáša v tomto, že nie silou ani mocou, ale mojím duchom hovorí Hospodin. Takže udialo sa to, že znova proste ľudia boli vybrucovaní k tomu, aby sa budoval chrám, aby sa obnovila služba, aby sa cirkev vrátila na to miesto, kde má byť. Hej. A potom časom, v podstate už sa dostávame do obdobia, kedy prichádza za nejaký čas Ježiš. Hej, predtým bol Ján Krstiteľ a o ňom je napísané v Izaiášovi 40. kapitola hovorí, lebo on kázal v tomto duchu, že hlas volá na púšti, pripravte cestu Hospodinovi, v stepi urovnajte chodník nášmu Bohu. Každé údolie nech sa zdvihne, každý vrch a kopec nech sa zníži, všetko nerovné nech sa vyrovná a nech sa vyrovnajú herbole, lebo sa zjaví Hospodinova sláva. Naraz ju uzrú všetci, lebo prehovorili ústa Hospodinova. Čiže o čo ide? Že najprv sa kopec musí znížiť, najprv veci musia mať určitý svoj poriadok, a potom sa zjaví sláva Hospodinova. A takto to bolo presne aj s príchodom Ježiša, že bol Malachiáš, ktorý bol posledným prorokom vlastne pred príchodom Pánovým. Potom Ján Krstiteľ prišiel a ten v podstate kázal úplne jasne toto posolstvo. Hej, pripravoval cestu Pánovi, dával srdcia Izraela do stavu, aby sa pripravili na Mesiáša. Potom prišiel samotný Ježiš, po jeho smrti a skriesení dal inštrukcie učeníkom, aby ostávali spolu. Znova im jasne povedal, čo je treba urobiť. Pripravil ich srdce na to, že má prísť moc Svätého Ducha z neba na nich. A až vtedy, keď proste boli v jednote, keď spolu boli proste tam, jak sa to volá, deň letníc. Áno, boli v Hornej dvorane, tak vtedy zostúpila Božia sláva. To sú Skutky 2. kapitola 1-2. Keď prišiel deň letníc, boli spolu na jednom mieste. Tu zrazu postal zvuk z neba, ako keď sa prudký vietor valí a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. Že 120 učeníkov prijalo krst Svätým Duchom, bola tam jednotná vízia, poslušnosť voči Bohu a takisto, ako sme to videli už predtým, že Boh zjaví svoju slávu, vtedy, keď je poriadok, tak vidíme to aj v skutkoch. Bola jednota, bola poslušnosť
A opäť vidíme, že Božia sláva prišla a zostúpila. A takisto, ako sme predtým videli prejavy neúcty v Božej prítomnosti, kedy prišiel proste súd okamžite na to, keď bola bezbožnosť, keď sa objavila neúcta a falošný oheň, vtedy, keď bola veľmi silná Božia prítomnosť, tak rovnako toto vidíme aj v Skutkoch 5. kapitole. A tam je známa Zafira s Ananiášom, že? Poznáme to? Chápete? Dostáva sa nám to nejako chronologicky do hlavy. Postupne od rajskej záhrady ideme proste na púšť, kde je Božia sláva, Nádab a Abihu padajú k zemi za neúctu, za falošný oheň. A tu vidíme ten rozdiel. Vidíme Ananiáša a Zafiru, že klamali v prítomnosti Petra, teda v prítomnosti Pánovej, ktorá bola na Petrovi, lebo znova sa obnovila obrovská miera Pánovej slávy. Písmo hovorí, že keď Peter išiel ulicami, že ľudia kladli chorých na ulicu, lebo taká sláva bola na Petrovi, že boli uzdravovaní ľudia, že to pod tou slávou Hospodinovou boli ľudia požehnaní. A chápete, my sa nemusíme báť slávy Hospodinovej v tom slova zmysle, že nech sláva Hospodinova nepríde. To sa boja ľudia, ako sa bali na púšti, lebo schovávali pod povrchom hriech. Ľudia sa boja priblížiť k Bohu, lebo schovávajú niečo pod povrchom. Na povrchu je to haleluja, sláva Bohu, ale keď príde skutočný prejav moci, ktorá zbudzuje bázeň pred Bohom, ľudia sa utiahnu, lebo vedia, že ich srdce není na správnom mieste. Že není poriadok v ich živote. A pokiaľ není poriadok v tvojom živote, na čo čakáš? Priprav svoje srdce na príchod Pána. Priprav svoje srdce na Pánovú slávu, že toto ti chcem povedať, lebo my vidíme určité tieto vzorce a vidíme určitých ľudí, ktorí nebrali Boha dostatočne vážne. Vidíme, aký následok toto malo. A teda vidíme ten rozdiel napríklad, lebo aj v tomto by sme mohli povedať, že Ananiáš a so Zafirou neurobili predsa taký veľký hriech, ako urobili napríklad Élieho synovia. Tak ako je možné, že Élieho synovia neboli odsudení hneď, ale Ananiáš so Zafirou padli k zemi mŕtvi kvôli klamstvu? Klamal si niekedy? Áno. Koľký z nás by popadali mŕtvi, keby bola Božia prítomnosť? Čiže chápete, o čom hovorím, že treba žiť v bázni Pánovej? My chceme Božiu slávu, my sa modlíme, Pane, nech príde tvoja sláva, ale naozaj má prísť Pánova sláva? Je naše srdce pripravené? Je cirkev na to pripravená? Pane, nech príde tvoja sláva. Chápete, o čom ja tu dnes hovorím? Že my chceme Pánovú slávu, ale treba si uvedomiť, že to není hra. To nie je, že príde Božia sláva a ja si môžem žiť, ja chcem. Ja si môžem robiť, čo chcem. Skrytosti. Hej, a potom to nosím do cirkvi, tie falošné ohne, tie pokrytectvá, tie hriechy. S týmto máme ísť pred Pána, s tým máme ísť do Božej slávy, však zomrieš. Neboj sa, hej. Pozri sa, Pán volá človeka k pokániu, presne o tom to je. Tu sa nebavíme o tom, že proste, keď si v takom stave, že ja neviem. Chápeš, o čom ti hovorím? Že je milosť. Pán mal súcit, preto posielal prorokov, ale ten súd je v tom, keď prichádza slovo a napomenutie a ty ho nerešpektuješ. Ty ho nebereš do svojho srdca. Následok potom bol taký, že teda prišli chaldejské vojska, vypalili chrám a Izrael zavliekli do Babylona, do zajatstva. Hej? A tu vidíme ten príbeh, teda, že Ananiáš a Zafirov zrešili, ale budem sa tomuto venovať až v tom ďalšom seminári. Teraz by som chcel odozdať slovo Jožimu, ale teda skúsi to nejak zafixovať v hlave, hej, aby si na to nezabudol chronologicky, keď sa k tomuto vrátime. Vždycky teda bolo to tak, že keď nebola Pánova sláva prítomná, ľudia hrešili a nebol vykonaný nad nimi hneď súd, ale nakoniec ten súd aj tak prišiel. Hej, budem pokračovať v tom ďalšom seminári a budem hovoriť potom, že prečo je to tak. Prečo v niektorom prípade Boh súdil hneď a prečo v niektorom prípade Boh nesúdil hneď. Ale už myslím si, že sa to nejako ti dostáva do hlavy, že chápeš tú vec, že čím väčšia Pánova sláva je zjavená, tým rýchlejší súd sa vykonáva aj nad bezbožnosťou a neúctou voči Bohu. Chápeš? Rozumieš to? A podobne teda aj na deň letníc, keď bola obnovená Pánova sláva, prišlo vyliatie Svätého Ducha, bola Pánova prítomnosť, tak tí, ktorí prišli ako bezbožní s falošným ohňom do prítomnosti Hospodinovej, v tomto prípade Ananiáš a Zafira boli prítomnosti Hospodinovej, keď sa stretli s Petrom, lebo prítomnosť Hospodinova bola na Petrovi, prišiel okamžitý súd. Hej. Neúcta, bezbožnosť, klamstvo neobstálo Božej prítomnosti. Takže ďakujem, že ste si ma zatiaľ vypočuli. Budem pokračovať neskôr ďalej.
Joži, odovzdávam ti slovo. Aleluja. Jasné slovo. Poďme trošku reagovať na to slovo. Poďme len tak trošku sa skloniť a modliť sa za to slovo. Haleluja, Pane, ďakujeme ti za Áďa, Pane, za slovo, ktoré prúdilo skrze jeho srdce, Pane. Ja ťa prosím, Pane, v mene Ježiš, Pane, haleluja, Pane, aby si odpustil, Pane. My tak činíme pokánie, Pane, všetko, Pane, čo, Pane, bolo, Pane, do dnešného dňa, Pane, do toho času, Pane, odpust, Pane, činíme pokánie, ľutujeme to, Pane, pretože chceme pripraviť svoje srdcia, Pane, na tvoj príchod, Pane, kedy ty prídeš, aby, Pane, sme obstali, aby sme boli svätými, Pane. Ja ťa prosím, Pane, v mene Ježiš, aby si nám dal sílu, Pane, aby si nám dal, Pane, haleluja, Pane, tvoju milosť, Pane. Ja ťa prosím za církev, Pane, aby církev sa čistila, brúsila, Pane, skrze tvoje slovo, Pane. Ja tak žena mojich bratov, mojich sestry, Pane, nech slovo, Pane, uchováme, Pane, v našich srdciach, Pane, i dnes, Pane, reagujeme na to slovo, chceme, Pane, žiť skrze to slovo, chceme mať zmenu, Pane, chceme, Pane, ísť do bodu, Pane, kedy naše srdcia sú zmenené, brúsené, Pane, čistené, Pane. Ja ťa prosím, Pane, nech církev, Pane, je pripravená, nech církev, Pane, váži si slovo, pretože ty si pripravený vyliať, Pane, svoju slávu, Pane, tam, kde sú pripravení, Pane, tam je tvoj ľud pripravený, Pane. Ja ťa prosím, Pane, v mene Ježiš, Pane, haleluja, Pane, odpust, Pane, my to ľutujeme, činíme pokánie z toho, Pane, všetko, čo do dnešného dňa, Pane, bolo, odpust, Pane, my ti ďakujeme za slovo, Pane, ďakujeme ti za tento čas, že církev sa pripravuje, brúsi, Pane, že církev, Pane, ide od slávy ku sláve, Pane, a ja ťa prosím, my dnes, Pane, poženaj ešte viac, Pane, dones tvojho slova ešte viac, pretože my otvárame ti naše srdcia, to mocno mene Ježíš. Amen. Poďme si otvoriť druhá kniha Samuelova. Boh mi dal slovo takisto pre tento čas, takže ja som hovoril už dlhšie, že príde čas, že Boh zmení služobníkom kázanie, že Boh zmení posolstva, pretože Boh prichádza dole, Boh prichádza po svoju nevestu, po svoju církev a ja ti chcem povedať silne, že dnes proste reagujme na tie slova, ktoré kážeme, pretože to, čo sa káže, to není nejaká proste omáčka, proste nejaký takýto pokrm, to je tvrdý pokrm, ktorý zarezáva naše srdcia a ja som vedel, že Boh takto nás pripravuje, že Boh takto s nami bude jednať. Amen. Takže ja som rád za zmenu. Kto je rád za zmenu? Pretože to sú slova, ktoré mení naše srdcia, to sú slova, ktoré církev pripravuje na Boží príchod. Vieš, Božia sláva nepríde len tam proste tak, proste, kde není príprava. Biblia píše, že, pozri sa, jednu vec, Biblia píše, že Boh je všemúci Boh. Súhlasíme každý, že Boh je všemúci, ale nevšade je uvoľnená jeho sveta prítomnosť. Nevšade sa prejaví. Pozri sa, Biblia píše jasne proste, že Boh je všemúci, El Shaddai, Elohim, mocný Boh, ale nevšade Boh sa prejaví. A tam, kde sa prejaví, to len vďaka tomu, že srdcia, Boží ľud sú zmenení, majú prípravu proste vo svojom srdci, že očakávajú Boha. Ja cítim cirkev bazén v mojom srdci, naozaj. To nie je, že proste ako nejaká hra, vieš, to je o našom srdci proste, ako pripravujeme cestu Pánovi, ako proste žijeme život. A ja trošku ešte hĺbšie pôjdeme. Druhá kniha Samuelova. A moja téma je dnes, chcem tak slúžiť, vyučovať na tému Boh to videl v skrytosti. Boh to videl všetko v skrytosti, aj kedy my si myslíme, že Boh nás nevidí, Boh nepozrel, ale Boh vidí v skrytosti. A keď Boh vidí v skrytosti, tak Boh to videl jasne. V Novej zmluve, v Evangeliu Matúšovi 6. kapitolu hovorí, že každý má svoju odmenu v skrytosti. Vieš, a bude tam odmena od Pána, alebo je tam odmena, že prichádza súd dokonca, že prichádza proste trest, pretože všetko v skrytosti, čo sa deje, je veľmi dôležité. Vieš, niekedy kresťania a církev vie mať takúto masku, vie sa zahrať proste, kresťania vedia hrať proste, dokonca Božiu prítomnosť vedia hrať.
dokonca vedia v dnešnej dobe tak hrať Božiu prítomnosť, ale v origináli Boh vidí v skrytosti a ja ti nechcem povedať, že tam sa najviac odohráva naše kresťanstvo. Odohráva sa v skrytosti, v našom srdci, ako my žijeme. A jeden kráľ si myslel jednu vec. Nikto ma nevidel, proste nikto nič nevidel a ja si proste budem žiť svoj život naďalej. Ale chcem vám dnes povedať, tak ako kázal Aďo, a to bolo silné, tak chcem trošku naviazať na takéto silné posolstvo, že Boh to videl v skrytosti. Do dnešného dňa, čo si myslel, že Boh to nevidel, tak nezabudni na to, že Boh to videl. Boh to videl. Všetko, čo si spravil, všetko, čo sme spravili za zakrytými dvermi, proste za zavretými dvermi, tak nezabudni na to, že Boh to videl. Boh to videl a dnes chce ti dať milosť, aby si z toho učinil pokanie. Boh nám chce dať milosť, aby si z toho učinil pokanie, pretože keď neučiníš pokanie, tak je to len to, že sme počuli Božie slovo, ale sme zneúctili Boha. Ale kedy príde zmena, kedy príde prelom, až vtedy, keď my si uvedomujeme, že Boh je mocný, všemovúci, svätý Boh a Boh s nami chce pracovať, jednať, to znamená, že Boh nám dáva milosť, aby my sme mohli proste to, čo bolo skryté, to, čo bolo zavreté a čo sme si mysleli, že nikto ma nevidel. Že ja som bol len sám, alebo niekto bol so mnou a už nikto nebol tam. No nezabudni na to, že Boh to videl. A ja neviem proste, čo sa odohralo za zavretými dverami, ale Boh to videl. A to, čo Boh, pretože Boh videl, tak Boh nám dáva milosť na zmenu, aby my sme z toho učinili pokanie. Ja vám dnes niečo poviem silné. Keď neučiníš pokanie, to pôjde s tebou ďalej. Možno Boh nebude jednať s tebou, ale príde generácia, tvoje deti, ktoré proste Boh bude jednať za to, pretože si jednal v skrytosti nesprávne. Poďme čítať tento príbeh. A to je príbeh, kedy Dávid si myslí, že nikto ho nevidel proste, že mohol zosmlniť, že mohol proste srešiť, mohol padnúť do hriechu a nikto ho nevidel proste. Izraelský národ bol v boji, on ostal domov a to bola najväčšia chyba jeho, že on ostal domov, pretože vtedy mal čas proste sa rozhľadnúť po žene proste, tedy mal čas proste, aby jeho život proste vyšiel z paláca na strechu a Biblia píše, že on sa rozhľadol a zrazu presne pozeral na ženu, ktorá sa kúpe proste, ktorá proste je nahá, kúpe sa a zrazu Dávid hovorí, že chcem tú ženu, pošlem po neho sluhov, aby mi priniesli tú ženu a zrazu prišlo hriech. Poďme vstúpiť do toho príbehu. 11.1. Po roku, keď králi ťahli do boja, Dávid poslal Joaba a s nimi svojich sluhov i celý Izrael pustošiť Amoncov a obliehať Rabu. Dávid však ostal v Jeruzaleme. Zapamätaj si hneď na začiatku, že Dávid spravil veľkú chybu, keď ostal v Jeruzaleme, pretože on mal byť na bojovisku, on mal bojovať, on mal byť ten, ktorý proste bojuje, proste donáša proste víťazstva, je na tom mieste, kde má byť. To znamená, Dávid ostal v Jeruzaleme, Dávid ostáva v Jeruzaleme a posiela vojska proste na bojovisku, choďte a ja ostanem proste v Jeruzaleme v svojom paláci, ja proste nejak budem len tak rozmýšľať a ja ti chcem povedať, že to bol čas na zvláženie. To bol čas proste, kedy Dávid proste zvlážnil proste, to bol čas, kedy len Dávid proste už nebojoval, ale Dávid proste ostal v paláci. A ja vám dnes niečo poviem, Dávid prečo ostal v paláci, pretože už ho nebavilo vychádzať na bojovisku proste a zaberať územie, zaberať proste to, čo mu Boh dával, tak on posielal už len vojsko. Pozor na takýto stav, pretože Dávid spravil veľkú chybu, že nebol na správnom mieste. Vieš, slovo sa hovorí vo svete, tak sa hovorí, že si na nesprávnom mieste. Že si bol na nesprávnom mieste, nesprávny čas, na nesprávnom mieste. A presne Dávid proste bol na nesprávnom mieste, nesprávny čas. Pretože on mal byť na bojovisku, on mal proste bojovať, ale Dávid ostal v paláci. Čo sa odohralo? Pozri sa, čo sa odohralo. Čítame. Jedného večera vstal zo svojho ložka a prechádzal sa na streche kráľovského domu. Tu uvidel zo strechy kúpať sa ženu, bola to žena na pohľad veľmi pekná. I poslal Dávid po
povyzvedávať sa o tej žene. Oznámili mu, je to Eliomová dcéra Betšeba, žena Uriášova Chetejského. Vtedy Dávid poslal poslov, aby mu ju predviedli, keď prišla k nemu, očistená od svojej nečistoty, spal s ňou, potom sa vrátil domov a žena počala, preto po posloch oznámila Davidovi, som tehotná. Vtedy Dávid odkázal Joabovi, pošli ku mne Uriáša Chetejského. Joaba poslal Uriáša k Davidovi. Keď Uriáš prišiel k nemu, Dávid sa ho opýtal, ako sa má Joab a ľudia, ako je to s vojnou. Na to David povedal Uriášovi, choď domov, umyj si nohy. Keď Uriáš vyšiel z kráľovského domu, nesiel za nimi kráľovský dar. Ale Uriáš si ľahol pred vchod kráľovského domu s ostatnými služobníkmi svojho pána a nešiel domov. Davidovi to oznámili slovami, Uriáš nešiel domov. Tedy povedal David Uriášovi, však si prišiel z cesty, prečo si teda nešiel dolu domov? Uriáš odpovedal Davidovi, truhla Božia Izraela a Júdu bývajú v stanoch. I môj pán Joab, i služobníci môjho pána taboria na poli a ja by som mal vojsť, jesť, piť a spať s svojou ženou. Akože žiješ a žije tvoja duša, tak niečo neurobím. Vtedy Dávid povedal Uriášovi, zostaň tu aj dnes a zajtra prepustím ťa. Uriáš teda zostal v Jeruzaleme v ten deň i na druhý deň. David ho pozval a jedol s nimi a pil. Až ho opil, večer vyšiel ležať na lôžku so služobníkmi svojho pána, ale domov nezišiel. Biblia píše, že Dávid, hneď prvý verš hovorí, druhý verš hovorí, že Dávid nešiel na bojovisku. To znamená, bola chyba, kedy prišiel do bodu, že ostal takoto ľahostajný proste, že nebral vážne boje. To znamená, v dnešnom dobe, v dnešnom čase je to proste, kedy sa káže evanjelium, si na tom bojovisku, proste káže sa, evanjelizuje sa, zabera sa, dediny, mesta sa zaberajú, ale ostáva sa proste doma proste vo svojom paláci ostal David, zrazu večer vyšiel. To znamená, smilstvo nepríde, že hneď, zo dňa na deň. Je tam určitý proces, určitá príprava, kedy diabol proste robí svoje plány, svoje taktiky a vidíme, že Dávid proste nevyšiel proste na bojovisku, ostal domov, večer zrazu mal čas. To znamená, keď nie si v Božom slove, keď nie si v Božej prítomnosti, tak potom robíš veci, to, čo nemáš robiť. A Dávid robil veci, že zrazu vyšiel večer vyšiel proste na strechu a obzeral sa a presne keď proste David vyšiel večer, tak presne tam žena proste Betšeba sa kúpala proste, cez okno ju videl, že je nahá proste a zrazu David videl, že je na pohľad veľmi pekná, krásna žena, tak on povedal, tuto musím mať. Tuto musím proste mať proste vo svojej spálni a ja spravím tak, že nikto ma neuvidí. A hneď ako Dávid videl a rozmýšľal o tom, že proste, že zosmilní s ňou, hneď proste bázeň Hospodinova odišla už z jeho srdca a už nebol proste ten, ktorý je pod bázňou Hospodinovou, ale bol ovplyvnený pod duchom proste diabla, pod duchom proste smilstva. Zrazu už robil veci, ktorý on proste sám nespoznal ani na seba. Zrazu hovorí, pripravujem plán. Zrazu zobral služobníkov, choďte mi po tú ženu proste, pretože ju chcem mať, pretože ona bola veľmi pekná na pohľad, bola veľmi krásna žena. Zrazu oni šli, sluhovia proste doniesli proste mu do spálni, pozri sa, Dávid nerobí nič. Všetko sluhovia mu robia, donesú mu ženu v spálne, stane sa hriech proste, Dávid proste padne do smilstva, stane sa hriech. Prichádza veľká tragédia. Toto je veľká tragédia, kedy Dávid upada do hriechu a sám si neuvedomuje, že je v hriechu. Čo je veľmi dôležité, že keď prišiel hriech, on si vôbec ani neuvedomil, že on je vo hriechu. Prečo? Pretože bázeň Hospodinova odišla z jeho srdca, z jeho života. A ja vám dnes niečo poviem. Presne tak, ako bolo povedané. Keď bázeň odíde, tak je čas, aby Boží ľud
prišiel do hriechu. Je čas, aby Boží ľud, dokonca služobníci, aby hrešili, aby kresťania proste hrešili. Ja vám poviem, ako odchádza bázeň. Kedy my nie sme v Božom slove, kedy my nie sme v modlitbe a kedy my nie sme zapojení vo vízii Božej, kedy my nekážeme evanjelium, kedy my nie sme proste v tej vízii, ktorý Boh hovoril, že choďte, kážte evanjelium. To je Božia vízia. Tedy, keď Boží ľud proste není v slove, není na modlitbách, tak má čas, aby robil iné veci. Má čas, aby rozmýšľal celkom inak. A to je presne plán diablov, aby nás odťahol alebo odsunul od Božej bázni. Ale Božia bázeň, cirkev, má byť v našom srdci. Dávid, pozri sa, čo robí. Kráľ Dávid, to znamená, pozor si musíme dávať, aby naše pozície, pretože bol kráľom v Jeruzaleme, mal veľký, obrovský palác, všetko okolo neho bolo, sa proste dialo okolo neho, tak David si povedal, jeden ostanem domov, proste nepotrebujem bojovať, už viem tie boje, nepotrebujem proste vychádzať, nepotrebujem bojovať. Zrazu, pozri sa, čo sa deje. Má čas, aby on pozeral niekde inde. Zrazu pozrie ženu, hovorí, prineste mi ju sem. Pozri sa. Bázeň od neho odišla, od kráľa Davida, a prichádza do stavu, keď si prichádza proste v hriechu. Kedy páda do hriechu. Zrazu proste mal ju v spálni. Biblia píše, že proste zosmilnil s ňu, prišiel hriech. Čo sa stalo? Čo sa deje potom? Dávid si myslí jednu vec. Nikto ma nevidel, všetci sú na bojovisku, nikto mňa nevie, čo proste sa stalo. Tí sluhovia, ktorí mi ju donesli, oni nevedia, čo sa stalo. Nikto o mňa nevie. Ale nezabudni na to. Boh to videl v skrytosti. Boh to videl všetko. Teraz čo sa odohráva? Jedna vec sa odohráva, že